U nás to má špecifický ruský rozmer. To sa mi zdá stále, že nie je úplne váš prípad. Napriek tomu, že tam dostanete teda do vlády ľudí, ktorí sú riadne popletení v zahraničnej politike. Tak taky už zvyšujeme ukrajinské vlajky ze státních budov a budeme? Presne tak, ale zatiaľ to stále sa zdá, že minimálne áno, Andreja Babiša je predsa len pragmaticko excelová strana, tak možno, že neurobí takúto chybu, ale tá tretia skúsenosť nie je čisto slovenská. Tá je, že tá vaša zmena sa deje v najhoršej možnej chvíli za posledných 80 rokov, alebo za 35 rokov, odkedy máme slobodu. Lebo to, čo robí Putin a Rusko v týchto týždňoch na Ukrajine, ale nielen na Ukrajine, v Poľsku a v pobaltských krajinách, to je obrovské varovanie, že nejdeme do dobrých časov a byť rozkývaný v takomto období, tak to je ešte väčšie riziko ako bežne.